Jarko, ale auto si nedoumýval, zlatičko. Ja ho idem doumývať. Ešte, že máme toho Mareka, no. No, nie sem. Jarko, Maminu oštrikaj. opovaž. Nebude mliečko. Bubáčik. Opovaž. Opovaž. Ajajajaj. Hej. Už ide. Opovaž na maminu. Jarino. Tam je kvietok, Jarko. Jarinko. A vieš čo, to ti bolo celkom príjemné ešte. V takom teple. Ja som dal z toho dole prach. Pozor, motýlik. Jarko! Jarko, sem? Opovaž.